Usmej sa. Aha. Tak sa smeje. Ja to nie? Ja neviem. Alica. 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 Co, líbí se jí to? No plne No. nízka, no. Jak ty zubky tam trčia. Kde máš zubky? Tak ještě trošku jí hutnu. Už je na ňu málo, už sa prestala smieť. Ali! Ali, hej! Čo to bolo? Čo ja viem. Vidíš, ona má len poriadne zahľadanie. Alica! Počkaj, Alica sa hľadá.